Takmer pred 2 rokmi začala aj vďaka finančnej podpore ministerstva kultúry rozsiahla obnova kostola obrátenia svätého Pavla, ktorý miestni poznajú pod názvom Sirotársky kostol alebo Sirotár. Rekonštrukciou prešla fasáda kostola a kláštora. Fasáda dostala bielu farbu a aj vďaka Žilinskej univerzite bola realizovaná aj výmena vonkajšieho osvetlenia. Samozrejme, je to de facto ako keby už takmer finále celého reštaurovania exteriéru bývalého jezuitského kláštora. Tie práce už prebiehajú viac menej iba v podlubí alebo v Rajskom dvore a dnes naozaj ako keby je to takéto slávnostné uvedenie samotnej tej fasády ako keby späť do mesta, pretože 2 roky bola zahalená v lešení. Samozrejme, to lešenie muselo ísť dolu, takže Žilina už fasádu videla, ale samozrejme akože dnes to nasvietenie, to architektonické nasvietenie tej fasády je naozaj ako keby tá koruna celej tej stavby. Za tým stojí veľmi veľa ľudí a inštitúcií a takého dobra, že je taká túžba urobiť niečo dobré a spoločne. Teším sa z toho, ako to vyzerá a je pravda v podstate, čo predčerom mi poslali fotky, že ako to vyzerá, keď robí skúšku tú farebnú tej simulácie osvetlenia. Sám som bol z toho prekvapený, že keď som pozeral tie projekty, tak samozrejme na papieri je to iné a už takýto finál, je to veľmi pekné, teším sa z toho. Nové a výkonné LED osvetlenie, na ktorého sa použilo takmer kilometer kabeláže, by malo priniesť predovšetkým úsporu energie a zároveň vo večerných hodinách dokreslovať atmosféru Mariánskeho námestia. Kostol bol nasvietený už od 90. rokov, akurát, že vlastne tak ako fasáda bola už v havarijnom stave, tak to svietenie tej fasády bolo rovnako zastaralé a zodpovedalo tomu obdobiu. Pri reštaurovaní fasády sa vlastne musela vymeniť spolu s obnovou omietok aj celá kabeláž a celé to elektronické zázemie pre toto svietenie architektúry. A samozrejme, že dnes tie trendy v osvecovaní centier miest a samotnej architektúry je úplne niekde inde, ako bolo niekoľko 10 ročí dozadu. Takže vlastne ako keby viac menej tak, ako to vyzerá dnes, zodpovedá štandardom tak, ako sa nasvecuje architektúra v západnej Európe. Sirotársky kostol bude aj vďaka použitej technológii svietiť pri rôznych príležitostiach a oslavách rôznymi farbami. Tá biela farba, to by malo svietiť každý večer, vždy keď sa zotmie v lete a možno aj celý rok by to mohlo byť tak v oknách, keďže my tam bývame, tak len do 10. hodiny, potom sa to zhasne. A tá farebná iluminácia, tá sa bude používať pri nejakých dňoch svetových a tam ešte je to určite aj také otvorené, tá otázka tej zmluvy a dohody medzi nami.